Dokáže retinylpalmitát, a teda vitamín A, ktorý sa nachádza v mojich produktoch, prejsť hlbšie do pokožky? V minulom videu som spomínala, že látky, ktoré majú molekulovú hmotnosť väčšiu ako 500, neprejdú hlbšie do pokožky. Existujú však výnimky, ako napríklad retinylpalmitát. Veľa ľudí odsudzuje retinylpalmitát, pretože na rozdiel od retinolu má väčšiu molekulovú hmotnosť, a to až 524,86 daltónov. Retinylpalmitát má síce hmotnosť nad 500, ale nezabúdajme na to, že sa premieňa v koži na retinol, následne na retinál a nakoniec na kyselinu retinovú. Tým, že sa v koži premieňa, sa znižuje aj jeho molekulová hmotnosť, ako môžete vidieť, a tým pádom prenikne hlbšie do pokožky, takisto ako retinol. Pri retinylpalmitáte je síce o jeden krok premeny v pokožke naviac, na rozdiel od retinolu, ale na rozdiel od neho je o mnoho jemnejší, šetrnejší a nespôsobí až tak veľmi silné podráždenie, ako napríklad pri používaní klasického retinolu. Takže aj keď má molekulovú hmotnosť cez 500, tak krásne prejde hlbšie do pokožky, kde zlepšuje vzhľad a obnovuje pokožku poškodenú UV svetlom, podporuje tvorbu kolagénu a udržuje vitalitu v pokožke. Aj túto látku nájdete v mojich produktoch značky Barbora Lori.